No zdravím tě, takže já ti ukážem, jak to máš nabootovat cez ten USB kľúč. Notebook Asus. V notebooku vidíš, že je pichnutý USB kľúč. Notebook je vypnutý. Zapneme ho. A budeme stláčať F2. Sa nám krásne nakonfiguruje BIOS. Mám taký podobný BIOS jak ty. Prejdeme si do tého políčka boot, je tu vedľa exitu. Dáme Enter, ale musíme dojít na kolónky Hard Disk Drivers. Dáme Enter. Tu vidíme, čo nám prvé bootuje. Prvá nám bootuje hard disk Hitachi, tam jeden disk a potom je až to USB. Že na tom HDD dáme znovu Enter, vyskočí nám kolónka a šipku dole dáme to USB, ten Kingston. Enter. Tu sa nám to prehodilo, že prvá bootuje USB. Dáme F10. Sa nás pýta, či to chceme uložiť, dáme Enter. Windows sa reštartuje. A krásne už vidíme, že už nám inštaluje Windows. Dúfam, že ti to pomôže.